stranu netreba, poď za čo je? Toto sú adepti do ďalšej tanečnej show! Ja som počul, že aj Zdeno vie tancovať. Zdeno, poď na parket, nebuď mäkký. Kapitán musí tancovať. Zdeno prichádza na parket. A hneď pred tým Jano Lacov. Brankárske pohyby. Takto sa tancuje na Liptove. Konečne sa môžu uvoľniť, užiť si a zabaviť sa, pretože od 4. do 20. mája hreli ako kone, všetci do jedného a oplatilo sa. Pritiahli na SMP tisíce ľudí a tí ľudia im ďakujú za krásne striebro na Slovensku. Ja som porol, tak mi to dovol, tak by myslieť ťa bolo.